Desiatky tisíc ľudí dnes vyšli do slovenských ulic v 7 mestách. Spojila ich Gorila, spis tajnej služby, ktorý popisuje korupciu a klientelizmus na najvyšších miestach. Najviac ľudí prišlo na námestie SNP v Bratislave. Protestný pochod smeroval potom k úradu vlády. Polícia bola pripravená. Bratislavčania nezostali ľahostajní. Kauza Gorila pritiahla oproti minulému týždňu na námestie SNP niekoľkonásobne viac ľudí. Hnutie nespokojných nastolilo viacero požiadaviek, najmä odstúpenie politikov, ktorí vystupujú v spise Gorila. Žiadame dôsledné vyšetrenie všetkých podozrení, ktoré vyplývajú zo spisu Gorila a vyvodenie trestnoprávnej zodpovednosti. Odklad volieb by mal podľa organizátorov protestu vytvoriť čas na zmenu kandidátok, aby mohli politici podozriví z prepojenia na finančné skupiny odstúpiť z volieb. My si zaslúžime, aby boli vlastníci potrestaní, exemplárne potrestaní. Očakávate, že sa niečo zmení po tejto dnešnej akcii? Tak možno po dnešnej nie, ale možno po ďalšie až na ďalšiu možno. Ale isto príjeme ďalší krát, aj po ďalší krát bude to. Že nejaká zmena príde a keď nie, tak potom je banánový štát. Pred davom vystúpil aj novinár Tom Nicholson, ktorý sa kauze Gorila dlhodobo venuje. Práve dnes súd zakázal vydanie jeho knihy, ktorá popisuje prepojenia politikov a finančníkov. Zdá sa mi zvláštne, že súd zastavuje niečo, ktorý obsah nepozná, lebo určite ja som nedal ani penty, ani súd tej mojej knihy. Asi po hodine sa dav nespokojných presunul k úradu vlády. Polícia uzavrela celé okolie úradu vlády. Oficiálna časť protestu zostala pred bránami úradu. Areál však účastníci zasypali vajíčkami a banánmi. Bolo tiež počuť pyrotechniku. Marek Zgalinovič, Slovenská televízia. Ako ste mali možnosť vidieť, z námestia SNP sa dav ľudí presunul pred úrad vlády, kde však tiež dlho neostal. Situácia sa dramatizuje. Pavol Kalinský je na mieste. Dobrý večer. Čím viac stupňov pod nulou, tým horúcejšia atmosféra. Aspoň to dnes platilo teda pred úradom vlády. Sice ako môžete vidieť, za mnou sa už nik nenachádza. Po niekoľko tisícovom dave tu ale ostala spúšť. Ten pred úrad vlády prišiel približne o 5:30 popoludní a začal veľmi pokojne, naozaj len nejakými heslami a nejakými sloganmi. Postupne však pribúdalo stále viac hodených vajíčok, stále viac hodených banánov. Ako spomenul kolega Marek Zgalinovič, začala pribúdať pyrotechnika, či už to boli delobuchy, alebo to boli teda aj svetlice. V tom momente už za týmito bránami stálo niekoľko desiatok ťažkoodencov, ktorí dozerali na celú situáciu, boli pripravení zamedziť vstupu teda niektorých členov tejto skupinky alebo tohto davu, ktorí sa snažili vylomiť bránu a dostať sa dnuka. Nakoniec to ale skončilo našťastie tak, že sa im to nepodarilo. Celému tomuto predchádzala hádka organizátorov, ktorí boli celí nešťastní s tým, ako táto situácia dopadla, a tá skupinka, ktorá sa snažila dostať dnu, práve tu označili ešte popoludní na námestí SNP za tú, ktorá chcela nejakým spôsobom znegovať alebo s nejakým spôsobom dať do zlého svetla celý tento protest. Potom teda na povel organizátorov sa celá táto skupina niekoľkých stále tisícov ľudí presunula pred prezidentský palác, ktorí zahádzali vajíčkami a ktorí zahádzali aj spomínanými banánmi. No a v súčasnosti by už mohol tento dav prichádzať k budove Národnej rady, podobne ako tomu bolo minulý týždeň v piatok. Teraz sú ale pred budovou Národnej rady policajti dobre pripravení. Podľa informácií od Magdy Želeňákovej, ktorá tam monitoruje situáciu, je tam momentálne vodné dielo, niekoľko desiatok ťažkoodencov a sú pripravené aj zátarasy. Teda my budeme túto situáciu aj naďalej monitorovať, ako sa vyvinie, a ďalšie informácie vám určite prinesieme v ďalšom spravodajstve. Protesty sú aj v Košiciach, tam ich sleduje Robert Haas. Dobrý večer z Košíc. Ako vidíte, protest v Košiciach už skončil, a to ešte krátko po 5:30. Tá vízia 7 a viac tisícového davu sa nenaplnila, no napriek treskúcej zime na hlavnú ulicu prišlo približne 1500 až 2000 ľudí, čo organizátori považujú za úspech. Zaobišlo sa to všetko bez vážnejších bezpečnostných incidentov. Napokon pozrite si atmosféru košického protestu v dokrutky. My musíme odvádzať odvody. Ale kde sa strácajú tie peniaze stále? V ich vreckách. Preto hovorím, že štve ma, že my tu musíme mrznúť a niekto si sedí v teple a počíta.
sa ľudia boja svojej vlády, je to tyrania. Ak sa vláda bojí svojich ľudí, je to sloboda. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia Slováci ožiť. A na východnom Slovensku ešte zostaneme. Kolegovia z regiónov sú v teréne a mapujú situáciu. Najskôr pôjdeme do ulic Prešova a postupne prejdeme na západ. Aj napriek mrazivému počasiu prišlo na ohlásený protest Gorila na hlavnú ulicu v Prešove vyše 1000 ľudí. Podľa organizátorov sa tento počet ešte znásobí. Hlavným dôvodom, prečo ľudia prišli na túto akciu, bol záujem o veci verejné. Protestujúci požadovali zmenu. Chcem zmenu proste, preto som tu. A myslím si, že keď to ľudia zvládli v roku 1989, prečo by to nezvládli v roku 2012? Dav protestujúcich sa postupne presunul pred divadlo Jonáša Záborského. Polícia výtržnosti nezaznamenala. V Poprade sa zišli všetci tí, ktorí stále veria, že verejnosť je tu na to, aby ovplyvňovala veci verejné a rozhodnutia politikov. Za každým, keď sa niečo prevalí, tak im to opäť prejde. Moc peňazí je v tomto štáte taká veľká, že nie je iná možnosť, ako sa proti tomu vzbúriť. Ide o to, že treba to dotiahnuť do konca. Tá nálada tých ľudí je jednoducho taká. Sú sklamaní, sú frustrovaní, sú nahnevaní. Podľa organizátorov prišlo na Popradské námestie 1200 ľudí. Do záverečného pochodu sa ich zapojilo odhadom do 2000. Akciu nenarušili žiadne provokácie ani incidenty. V Nitre protestuje vyše 800 ľudí. Hovorí sa však, že situácia je tu spolitizovaná. Hlavný organizátor protestu má byť napojený na politickú stranu. Taktiež podľa obchodného registra sa hovorí, že stojí za spoločnosťou, ktorá vydáva noviny a tie útočia na regionálnych politikov. Všetkých gorily chceme dať do basy, všetkých tých účastníkov. Koľko to nakradli? Koľko miliónov nakradli? Koľko z nás zobrali? Aj keď teplota klesla pod hradom Matúša Čajka v Trenčine na minus 11 stupňov, atmosféra na Mírovom námestí bola horúca. Na proteste sa zúčastnilo podľa organizátorov takmer 1000 ľudí. Aj keď očakávali vyššiu účasť, boli nakoniec spokojní. Trenčania taktiež popustili úzdu fantázie a vytvorili desiatky pestrých transparentov a aj si zatancovali tzv. Gorily tanec. V Žiline je už od začiatku stretnutia účastníkov protestu dusná atmosféra. Ľudia kričia heslá ako gorily za mreže a toto nie je planéta opíc. Mnohí z nich držia v rukách slovenské vlajky. Naše Slovensko! Naše Slovensko! Naše Slovensko! V dave bolo vidieť najmä mladých ľudí. Organizátorom potvrdilo účasť cez sociálnu sieť približne 5000 občanov. Ľavica aj pravica kradne približne rovnako. V Žiline chcú podobné protesty ešte opakovať. Najbližší plánujú už o 2 týždne. A v Banskej Bystrici je s aktuálnymi informáciami pripravená Zuzana Ševčíková. Dobrý večer zo stredného Slovenska. Do centra vo Zvolenie dnes po 16. prišlo na protest Gorila. Podľa organizátorov približne 1000 ľudí. V príhovoroch zaznela aj výzva parlamentu, že ak sa požiadavkami nebude zaoberať, protestujúci vyhlásia stav občianskej neposlušnosti. No a keďže na Zvolenskom námestí bolo okolo minus 12 stupňov, organizátori sa snažili dav protestujúcich zahriať aj skandovaním, takže pozrieme sa, ako to dnes večer vo Zvolenie vyzeralo. Kto neskáče, je gorila, hop, hop, hop! Kto neskáče, je gorila, hop, hop, hop! Kto neskáče, je gorila, hop, hop, hop! Dúfam, že prídu ešte viacerí. Rozdeliť medzi Anu Bubeníkovú, Jozefa Jurisu, je to riaditeľ sekcie prípravy. Na začiatok taký krátky príhovor. Vážení demonštrujúci, viem, že ste nahnevaní a mnohí z vás by najradšej prešli priamo k defenestrácii. Ale ak tak, ich nevyhadzujme cez zatvorené okná. To boli zábery zo Zvolenského námestia z protestu Gorila. Asi po hodine organizátori oficiálne ukončili protest, poďakovali zúčastneným a spoločne si zaspievali štátnu hymnu. Protest bol pokojný aj z pohľadu polície. Tá sledovala priebeh protestu. Išlo podľa nich o akciu bez výtržnosti a bez problémov. To je odo mňa na teraz všetko.
Cez deň situácia v centre Bratislavy nevyzerala dramaticky. Polícia neupresnila, koľko mužov zákona do akcie nasadila. V hlavnom meste hliadkovali aj policajti v civile. Počas nakrúcania týchto záberov je 15 hodín, čiže hodina do začiatku protestov. Na námestí SMP sme nestretli žiadneho policajta okrem 3 mestských. Ako by sa nič veľké nedialo, len malá skupinka hodlá protestovať. Tu zásoboval čajom tento muž. Pre koho je určený? Tu si to môžete prečítať, pre lovcov gorily. Iné to už bolo o hodinu. Námestie SMP zaplnil dav ľudí. Kam ste sa pozreli, všade bolo vidieť policajtov, medzi nimi aj tajných. Policajti z viacerých útvarov budú dohliadať na zabezpečenie verejného poriadku, ochranu života, zdravia a majetku občanov. V pohotovosti boli aj záchranári. Aj keď sa neprotestovalo pred parlamentom, nainštalovali tam kamery. Budovu chránia aj zátarasy. Aj keď na námestie SMP prišli tisícky ľudí, podnikatelia nechali svoje prevádzky aj tak otvorené. Dopravní policajti striehli na najdôležitejších cestných ťahoch. Úrad vlády zamkli ešte pred príchodom protestujúcich. Aj v košických uliciach bolo viac policajtov ako inokedy. Rovnako tomu bolo aj v Nitre, kde neboli žiadne špeciálne opatrenia. Koľko bolo celkovo nasadených mužov, polícia odmietla povedať. Počet síl a prostriedkov nasadzovaný v jednotlivých mestách bude primeraný. Regionálne štáby a Jozef Šivák, Slovenská televízia.